Ahojte a pekný večer prajem. Tak by som ešte nadviazal na predošlé video s inou témou, keďže aj introverti majú určité svoje emócie a prežívajú rôzne situácie životné, tak vám môžem povedať, ako to takedy pociťujem ja. Lebo každý deň na niečo myslím podvedome a premýšľam nad hĺbším ako ponímaním života, nad tým, že ako to môže byť vo vnútri. A ja často si uvedomujem, že ten vnútorný svet je určite bohatší na niečo. Je bohatší na pocity a zároveň aj emócie, vďaka ktorým sa môžem niečo reálne naučiť. Ja som napríklad nikdy nebol takýto hlbavý. Viac som si nepripomínal toto, že by som bol nejaký tento introvert. Nikdy som nad tým ani nepremýšľal, že sa raz do takej fázy dostanem. Lebo na začiatku som vôbec nebol introvert. Ja si myslím, že ono sa to menilo s odstupom určitého času, že čím som začal byť starší, tak o to viac sa vo mne začali meniť určité veci, meniť názory. Začal som inak premýšľať o živote, o ľuďoch. Aj zisťovať, že aké to je, keď človek môže otvoriť svoju dušu. Teda samozrejme, nedá sa to úplne všetkým, lebo by to bolo veľmi nezodpovedné, ako je správne, keď sa človek otvorí. On musí premýšľať, že komu. A to určite to vôbec nie je niečo osobné voči ľuďom a tak. Lebo toto má každý introvert. To nie je, že to mám len ja. To má každý introvert toto. Sú to odlišné situácie. Každý introvert prežíva úplne odlišnú situáciu života. A určite je to občas náročné aj v situáciách, ktoré môžu byť určite aj stresujúce. Napríklad určite nie je jednoduché svoje pocity vysvetľovať ľuďom, čo nie sú introverti. Keďže oni väčšinou dávajú von takú tú svoju vonkajšiu stránku. Oni sú viac ponorení v tom vonkajšom svete. Introverti sú zas ponorení vo vnútornom svete. A ja to tak už mám nejaké roky. Ono to je aj nejakou skúsenosťou životnou a všetkými tými vecami, čo sa počas ako života aj udiali napríklad. To napríklad nechcem ani moc konkretizovať, lebo to myslím celkovo v globále. Že veľa bolo takých tých vecí, čo ma ovplyvnilo. Samozrejme aj veľa ľudí ma ovplyvnilo. A to ma samozrejme posúvalo vpred. A stále ma to posúva vpred. Preto
ja oveľa hlbšie rozmýšľam nad svojimi pocitmi, než ich vyjadrím alebo napíšem. Viac rozmýšľam než predtým. Predtým to tak nebolo. Predtým ani napríklad som nepísal. Nerobil som ako keby to, čo robím, dajme tomu, v súčasnosti. Takže to, že človek občas nevždy pustí toho druhého do toho svojho sveta. Možno to je často aj tým, že je opatrný. Ľudia sú opatrní, koho si pustia do svojho sveta a nedá sa im čudovať. A ja tomu absolútne rozumiem, lebo introverti to majú extrémne náročné v tom si nájsť nejakú tú správnu partiu ľudí. A to ani nemusia byť takí ľudia, s ktorými môže chodiť von. Môžu to byť ľudia, ktorí milujú hlboké témy, milujú zamýšľať sa o živote, filozofovať o živote hlbšie, riešiť veci, čo často extroverti ani neriešia. Napríklad my sme často ako introverti také hlbavejšie povahy, viac uvedomujúce, ale aj extroverti si uvedomujú veľa vecí, takže to sa nedá povedať, že by bola jedna strana viac uvedomila a druhá menej. Lebo dajme tomu, všetci sme na jednej lodi. Všetci máme nejaký svoj príbeh, čo chceme odkázať ako ľuďom, zdieľať ho s nimi. A na druhej strane aj som rád, že som taký, aký som. Viem, občas je to náročné, lebo introverti ťažko ako niečo dokážu tomu druhému človeku povedať. Niekedy by tak chceli, ale niečo sa v nich absolútne zablokuje. Niekedy to je doslova to je blokácia, to, čo sa ako v tom človeku udeje. Že takto chce povedať, ale nemôže, lebo to nejde. Myslím si, že každý má tento pocit. Občas aj ja, lebo si uvedomujem, že by som chcel veľa vecí vyjadriť, ale potom si uvedomím, že ako to v sebe ovládnem. Že ovládnem tú emóciu a povznesiem sa na to. Takže to som vám chcel všetko toto povedať. Aj keď introverti majú svoj svet, určite nie sú zlí ľudia. Aj každý človek, aj keď nie je introvert, je jedinečný. Takže to som vám chcel povedať. Tak pekný večer prajem a ahojte.